Keďže 4 roky som bojoval proti vonkajšej reklame a odstraňoval som nelegálne reklamné zariadenia z ulíc Starého mesta, pochopiteľne vo svojej volebnej kampani nevyužívam žiadnu vonkajšiu reklamu. Jedinou vonkajšou reklamou je toto auto, ktoré jazdí po staromestských uliciach. Vyzval som mojich protikandidátov na starostu Starého mesta, aby nevyužívali vonkajšiu reklamu, ak majú radi toto mesto. Napriek tomu to využívajú a dokazujú, že nemajú záujem, aby toto mesto bolo čisté, aby toto mesto nemalo reklamný smog.